Tak, ako ste už mohli vidieť úvodom, dnes si ukážeme, ako si upliesť takúto nádhernú jesenno-zimnú šatku, ak použijete tento výborný materiál, z ktorého táto šatka je urobená. Konkrétne z 3 farieb som použila Wild Wool od Erika Knight, je to 100%, 100 gramové klpko, 85% vlna, 15 viskóza. Veľmi príjemný materiál, 100 gramov, 170 metrov. Štrikuje sa to na peťkách, ihliciach, naozaj bude velikánska spokojnosť, je to mimoriadne príjemný hrejivý materiál. Každopádne, ak použijete čokoľvek iné, hoci napríklad aj naše čarovné klpko, ukážem vám verziu, tu je rozpracovaná z čarovného klpka dokonca, s glitrovou nitkou, pozrite na to, naozaj je krásna tá šatka, aj v tomto prevedení, takže materiál si takisto zvolíte, aký uznáte za vhodné, ktorý sa vám páči. Myslím si, že bude spokojnosť veľká, nech by ste použili ktorýkoľvek materiál, pretože tá vzorka je tak univerzálna, že vám sadne aj na melírový materiál, aj na farebné prechody, ako je čarovné klpko, alebo na takéto jednofarebné kombinácie, ktoré si buď pospájate, prípadne úplne jednoducho z jednofarebného materiálu. Ja pre účely tohto videa použijem dneska Cowgirl Plus, Merino Decay 100 g 200 metrov. Táto je melírová, takže si ukážeme aj takúto kombináciu, aby ste videli. Tak poďme na to. Takže keďže vzor je jednak veľmi jednoduchý a jednak veľmi prispôsobivý, viete vlastne kedykoľvek ukončiť ten vzor. Ja vám každopádne odporúčam, aby ste skončili až po týchto riadkoch konkrétne, lebo tým pádom vlastne sa vám tá šatka nebude vlniť, ani ten okraj krásne vám bude držať. Hoci by ste tu mali spraviť len polovicu, to znamená, že 5-riadkový vzor, konkrétne z týchto 10, a nevadí, lebo už aj to samo o sebe vám zabezpečí, že sa vám nebude vlnovkovať okraj tej šatky, ale vlastne vám zostane takýto pekne tvarovo stabilný. Ja som pre účely tohto videa teda budem používať túto vlnu, ako som už hovorila. Každopádne vám ešte poviem, že na tú šatku, ktorú ste videli v tom základnom intro videu, som použila 7 kusov tejto priadze. 2 konkrétne tie ríšavo červené, 2 tieto odtiene a 3 klpká, teda 2 klpká tejto konkrétnej farby a 3 klpká tej modrej, tmavo modrej. A veľkosť šatky je až 225 cm, čo sa týka na šírku, teda na rozpätie na ruky, a čo sa týka vlastne na dĺžku šatky je až 115 cm. Chcela som urobiť takú verziu tej zimnej šatky, čiže takú veľkú, a na to som potrebovala 7 takýchto klbiek. Každopádne, ak použijete iný materiál, hovorím, viete si to prispôsobiť, pretože ten vzor bude úplne v pohode prispôsobiteľný. Tak poďme si ho ukázať. Každopádne, čo budeme ešte potrebovať mimo ihlíc, ktoré si musíte uspôsobiť k tej vašej vlne, ktorú používate, sú značkovače. V tomto prípade mám 5 ihlice, to znamená, že tieto úplne najmenšie mne osobne nepostačujú momentálne, pretože mi na tú ihlicu nevlezú. Takže buď budem potrebovať tieto konkrétne stredové, veľké sú už veľké, tie by vám chodili pomedzi očka, alebo trojuholníkové. Ja som vám zvolila trojuholníkové, aby ste videli aj tento typ značkovačov. Tieto, ktoré používam v ostatných videách, to znamená tie nasúvacie, tie sú vhodnejšie pri háčkovaní. Tentokrát pri pletení potrebujeme používať stabilné uzatvorené značkovače. Takže ja som si už 3 pripravila. 3 prečo? Za chvíľočku uvidíme. To znamená, poďme si začať. Nahodíme si 5 očiek veľmi jednoduchým spôsobom. A to takto, druhé, tretie, štvrté, podberiem, tu si zoberiem túto nitku, túto a 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Čiže máme 5 očiek a môžeme si začať. Zo začiatku, kým si zvyknete na to pridávanie, si označte, určite, preto som vybrala 3 značkovače, si označte aj začiatok, to znamená začiatok riadku a koniec riadku kvôli pridávaniu a stredové očko každopádne, pretože to vám musí svietiť s tým značkovačom pri tej práci, aby ste na ňo nezabudli, nakoľko to je jediné očko, ktoré sa robí rovnako v každom riadku až po skončení šatky. To znamená, z lícovej strany ho robíme anglickým hladkom, z rubovej strany ho robíme obrátkom. Takže toto očko si potrebujeme označiť. A ešte rozširovanie takisto, takže poďme na to. Urobíme si anglické hladko a teraz hneď a zaraz si označím rozširovanie. Rozširovať budeme v každom riadku nahodením. To znamená, že tak ako sa nám bude pekne vytvárať vzor dierkovaný popri strede, popri stredovom očku, tak takisto vlastne nám okraj bude pekne jemne zažúrovať s tým nahodením. To znamená, tuto máme očko anglické hladko. Toto je v tomto riadku hneď a zaraz stredové, to znamená pred ním si nahodím, pred ním aj za ním. Čiže aj pred stredovým očkom, aj za stredovým očkom je nahodenie z obidvoch strán. To znamená, toto je stredové očko, tento značkovač mi ho bude označovať, že to je ono to očko, ktoré rovnako robím vždy z lícovej. Anglické hladko, alebo teda klasické, môžete aj klasické použiť, pre tento vzor ja som použila anglické hladko a z rubovej obrátko. Takže aj pred ním, aj za ním som nahodila. Tuto urobím to štvrté očko. Samozrejme nahodím pred okrajovým a to si hneď aj označím, že tu mám to rozširovanie, to nahadzovanie a tentokrát v tomto vzore aj upletieme to posledné očko. Čiže vždy každé jedno očko v každom jednom riadku musí byť upletené. Aj prvé, aj posledné. Minulú šatku sme to mali troška inak. Tentokrát okraj bude taký zvláštne vrúbkovaný, aby nám lícoval pekne s tým vzorom. Tuto vám to hneď aj ukážem. Čiže takýmto spôsobom, počkajte, na tejto druhej šatke to krajšie ukáže, aj lepšie, viditeľnejšie. Čiže tak ako máme vlastne tento vzor, tak takisto máme takýto zaujímavý vrúbkovaný okraj, to lemovanie. A vidíte, tu sú tie nahadzovania, tie očka, ktoré si my momentálne označujeme, aby sme na ne nezabudli, pretože takto krásne vám ukáže ten okraj s tým nahadzovaním. Čiže vždy ho upliesť to očko. Takže to by sme mali prvý riadok a postupujeme ďalej. Rovnakým spôsobom si urobíme nasledujúcich 5 riadkov. Hneď si to aj ukážeme. To budú tvoriť základ pre tú našu šatku, až potom pôjdeme na vzor. To znamená, každé jedno očko uštrikovať. Takže hneď to prvé. A keďže tu mám značkovač, ktorý ma drží, ten si presuniem a rozširovať nahodením budem až za ním. Neurobte to opačne, pretože potom vám vlastne v nasledujúcom riadku bude zavadzať, lebo sa vám bude posúvať. A tam by ste sa mohli pomýliť, že to rozširovanie by ste spravili inde. Čiže hneď za prvým očkom si presuniem, tak ako som to ukázala. Môžeme ísť naspäť. Mám krajové očko, presuniem si značkovač a hneď s presunutým značkovačom rozšírujem o jedno nahodenie. A teraz tu máme nahodenie, aj to spravíme anglickým hladkom, čiže takto. A hladko. A opäť hladko. A hop, tu máme značkovač, čiže toto je stredové očko. Nezabúdať na ňo. To robíme každé jedno z rubovej strany. Vždy obrátko, preto sa nám bude vlastne pekne po strede šatky ťahať tá krásna reťazka. Čiže, aby sme na ňo nezabudli, samozrejme
si prehodíme. Aha, OK. Takže základ šatky si urobíme tým spôsobom, že nasledujúcich 5 riadkov urobíme rovnakým spôsobom. A nezabúdajte, rubové rady sa nerozširujú. Pridáva sa vždy len v lícových. To znamená, že tieto len upletieme podľa toho, ako sa nám bude vzorka ukazovať. Tentokrát vlastne jednoduchým anglickým hladkom aj z rubovej, aj z lícovej strany vždy upletieme mimo toho stredového očka. To znamená, značkovač si presuniem a tieto očka upletiem anglickým hladkom, všetky, aj tie nahodené. Tu máme značkovač, ktorý nám označuje toto dôležité stredové očko. To jediné v každom riadku upletieme obrátko, značkovač si presunieme a všetky ostatné očká upletieme hladko. Tento začiatok môže byť taký, že sa vám to môže zdať, nezabudnite na posledné oko, to musí byť takisto uštrikované. Tam sa nám bude potom vlastne tvoriť to pekné lemovanie. Čiže týmto spôsobom si urobíme aj nasledujúce riadky. To bude tvoriť základ pre tú šatku, aby sme mohli ísť potom už na ten vzor. Takže ešte jedenkrát, keďže sme v lícovej rade a keď si nie ste isté, či ste v lícovej alebo v rubovej, tak to stredové očko vám ukáže, v ktorom riadku vlastne ste. Pretože to konkrétne očko, aha, vidíte, to je keď máte väčší značkovač, ako je potrebné. Nevadí. Čiže v lícovom riadku pridávam, to znamená, tu si musím spraviť jednu vec a to je nasledujúca. Nespraviť tú chybu, že pridávam, ako som to teraz chcela urobiť a potom si posúvam značkovač, ale presne naopak. Uštrikujem krajové očko, presuniem si značkovač a rozširujem šatku nahodením. Týmto spôsobom vlastne sa pridáva, aby vám vždy zostalo pri krajovom očku ten značkovač. Nebudete ho potom už potrebovať, keď si zvyknete na tú vzorku, preto som aj hovorila, že tieto dva sú relatívne zbytočné, nakoľko ak si sledujete, že či máte lícovú alebo rubovú stranu, vlastne týmto konkrétnym značkovačom a tým očkom vlastne označené, tak viete, že či máte pridávať alebo nie a už keď si na to zvyknete stabilne, že ste pridávali, tak už ten značkovač nebudete potrebovať. OK. Tu zase presne opačne. Okolo stredového očka sú dve nahodenia pre rozširovanie, to znamená tu najprv nahodíme, to znamená pridáme, až teraz si presuniem ten značkovač, upletiem to stredové očko a hneď za ním musí ísť rozširovanie formou nahodenia. To znamená, že som nahodila a teraz uštrikujem tie ostatné. A tu je ten zblúdilý značkovač, ktorý nám prepadol cez to očko. Čiže ten by mal ísť vlastne sem. Ja ho rovno zoberiem aj dole, aby ste videli jednu stranu. Nezabudla som však nahodiť, pretože som na lícovej strane. A posledné očko uštrikujem. Takže tento značkovač presne tak, ak si dávam na to pozor, to rozširovanie, že mám, tak ho vlastne tam nepotrebujem. Hovorím, zo začiatku práce si ho pre istotu nechajte, aby ste sa nepomýlili. No. Ja som si urobila ešte 3 riadky, ako som vám hovorila. To znamená, toto nám bude tvoriť základ šatky, tak ako to máme aj tuto. A potom už ideme robiť konkrétne túto časť toho vzoru, čiže opakovať 3-krát tento konkrétny vzor. To znamená, že 5 riadkov rovnakým spôsobom na začiatku, tak ako tie prvé dva. Po okrajové očko nahodiť, rozšírenie okolo stredového očka. Pred ním aj za ním nahodiť a pred posledným očkom v riadku v lícovej rade, len v lícovej rade, nahodíme. Z druhej strany si urobíme vlastne všetky očká. Takisto anglicky hladko, mimo konkrétne tohto jedného, u ktorého vidíte, toto sa nám už pekne tvorí tá reťazka. Toto je to, čo vám hovorím. Toto sa nám vlastne pekne ťahá stredom šatky. To nahodenie vlastne s tou
stredovou reťazkou a tu docielime tak, že v každom lícovom riadku robíme toto očko hladko a zrubovej obrátko. To je jediné očko, ktoré sa nemení počas celého pletenia šatky. Vždy ho robíme tak. No a poďme na tento konkrétny vzor. Tento konkrétny vzor si urobíme nasledovne. To znamená prvé očko hladko, anglicky rozširujem, keďže je lícová rada, nezabúdam nahodiť. Vidíte, ja už som si dala preč tie značkovače, nechala som len ten stredový. Ak ich ešte potrebujete, kľudne si ich tam nechajte. A urobíme celý riadok hladko, anglicky. To znamená, každé jedno očko upletieme anglicky hladko až po stredové. A keďže sme tu, musíme najprv rozširovať, nahodíme, posuniem si značkovač, stredové očko a opäť nahodíme. Tam je to nahodenie na obidve strany, samozrejme, pretože sa mi musia obidve strany rovnakým spôsobom rozširovať. A opäť každé očko aj na druhej strane, anglické hladko, až po to posledné a pred ním rozširujem, to znamená nahadzujem. A aj to posledné očko upletiem. A ako už vidíte, pozrite sa, tu sa nám robí také ako keby uzlíková, taká zaujímavá okrajová časť, takým iným spôsobom, ako sme robili na tej predchádzajúcej pletenej šatke. Čiže tentokrát budete mať zase iný spôsob vlastne toho kraju. No, rubový rad pri tejto sekvencii vzoru je z lícovej strany anglické hladko, z rubovej obrátko. To znamená, upletieme hneď aj krajové očko obrátko, takže nitku si presunieme sem. Ono je také špecifické, nebojte sa ho, lebo pozrite, pekne sa vám uzatvorí. A teraz všetky očka obrátko. V tomto riadku by sme si nemuseli sledovať ani značkovačom označené stredové očko, nakoľko aj to robíme v každom riadku obrátko. A teda v tomto riadku sa isto nemôžeme pomýliť. Ale každopádne máme ho tu. Takže tak ako aj všetky ostatné, v tomto riadku ho upletieme obrátko. Každé, až po to posledné a vrátane toho posledného. Aj to posledné očko upletieme obrátko. Vidíte tie zaujímavé ako keby uzlíčky, ktoré sa nám vytvorili po okrajovej časti. Nie. Čiže to máme prvé dva riadky z nášho vzoru toho s tým hladkým dierovaným, s tou hladkou dierovanou časťou. Takže ďalším riadkom je opakovanie toho istého, čiže prvé dva riadky sú z lícovej strany anglické hladko, samozrejme s rozširovaním na okraji a strede šatky. Takže takisto ako predchádzajúci riadok si tento riadok urobíme všetky očka anglickým hladkom a z rubovej strany obrátkom. A to sú vlastne prvé dva, respektíve, hop, zabudli sme nahodiť. Vidíte? Preto je tam ten značkovač, aby vám to pripomenul a hneď aj za ním. Takže to sú vlastne prvé dva, respektíve 4, keďže prvý riadok je vlastne lícový, druhý rubový, tento je tretí riadok a štvrtý bude totožný s tým druhým. To znamená, že každé očko v rubovom riadku bude upletené obrátko. Nahodím, rozšírim a uzavriem. Dobre. A rubovú radu si urobíme obrátko a stretneme sa už pri tom, aby sme si urobili tento ažúrový vzor. To znamená v riadku 5. Takže máme urobené prvé 4 riadky z nášho
vzoru opakovacieho, tohto dierovaného. To znamená, prvý riadok anglické hladko, z hrubovej strany obrátko, tretí riadok z lícovej strany anglické hladko a z hrubovej strany obrátko. Piatý riadok ideme urobiť tento konkrétny vzor a to veľmi jednoduchým spôsobom. Prvé očko hladko, nahadzujeme, rozširujeme, keďže sme v lícovej rade, čo nám kontroluje stredové očko. A teraz hneď dve očká spletieme anglické hladko a nahodíme. Nasledujúce dve očká anglické hladko spletieme a nahodíme. Opäť spletieme dve anglické a nahodíme. A takto postupujeme až po očko pred stredovým. Hneď vám to ukážem, pretože tu nám vzniká, nahodíme a tu nám zostane jedno samostatné očko. V každom tomto riadku, kde budeme robiť vlastne tento spletaný vzor s dierovaním, nám vznikne rovnako totožne, nám zostane teda vlastne pred stredovým očkom jedno hladké a to urobíme anglické hladko a za ním nahodíte už rozširovanie, nezabudnite na to, to je stredové a stredové očko. Čiže tu pridáme tak, že toto máme ako keby namiesto toho vzoru, tam sa nám to rozšíri o jedno naviac. To znamená, okolo stredového očka nahodiť. A tu je to očko, ktoré nesmiete zabudnúť, pretože tu ho upletieme samostatne anglicky, lícovo, tak ako je tu. To znamená, tu je samostatné očko, nahodíme a ideme ten spletaný vzor robiť. To znamená, dve očka spliesť anglicky a nahodiť. A dve očka spliesť anglicky a nahodiť. A opäť dve očká spliesť a nahodiť. A dve očká spliesť a nahodiť. A dve očká spliesť. A vlastne máme presne zrkadlovo vytvorené obidve strany. Tuto rozširujeme, čiže tu nahadzujeme a posledné očko upletieme. Nezabúdajte na to, nesnímajte ho, lebo potom vám prestane robiť toto pekné uzlíkové krajovanie, teda vlastne lemovanie. Takže takýmto spôsobom sme urobili rad 5 z lícovej strany, z hrubovej ho len obrátenie, každé očko upletieme, to znamená, poďme na to, každé jedno očko obrátko, veľmi jednoduchý, nenáročný, pritom efektný vzor, ako môžete vidieť na samotnej šatke. Naozaj oddychové pletenie. Pri pletení je výhodou to, že aj tie úplne najjednoduchšie vzory naozaj dokážu efektne pôsobiť na tej pletenine. Tu máme to stredové očko, samozrejme tým, že robíme všetky očka obrátko, teraz si to nemusíme sledovať. To očko každopádne v každom riadku musí byť obrátko, aj keď už sa blížime k tomu riadku, kde bude tá zmena a to si hneď aj ukážeme. Dokončíme tento riadok a potom si povieme o tej zmene. Takže každé jedno, ešte aj to posledné. Tak, troška viac nám tu cinkajú tie ihlice. No a tu máme to dierovanie aj s tými guličkami, maličkými takými nopkami, ako keby, ktoré nám tam vznikajú. Teraz si urobíme nasledujúci riadok. To znamená 7 a 8 totožne ako riadok 1 a 2.
to znamená z lícovej strany anglické hladko, samozrejme nezabudnite pridávať, a z rubovej obrátko. A ešte si urobíme aj 9. riadok, ktorý bude tiež z lícovej rady hladko. To znamená, že urobíme si 3 riadky. Počítame samozrejme vždy aj rubové, keďže vzorka sa nám ťahá aj v rubových radách. To si hneď ukážeme. Takže 7. riadok anglické hladko, 8. rubový obrátko a 9. riadok anglické hladko a vidíme sa po 9. riadku, keď to budete mať urobené. Zatiaľ si pozastavte video. Máme urobené riadky 7, 8, 9, to znamená, že už máme vlastne z toho vzoru riadok 1 až 9. Riadky 7, 8 a 9 sú totožné ako riadok 1, 2, 3, to znamená 7 a 9 z lícovej strany anglické hladko s rozširovaním a z rubovej obrátko. To rozširovanie samozrejme, kde je nahodené očko pred okrajovým očkom a 2 nahodenia okolo stredového očka z jednej a z druhej strany po jednom očku. Samozrejme, to je v každom jednom lícovom rade rovnaké, to už opakovať nebudeme, to je samozrejmosťou. To znamená, že máme prvých 9 riadkov z tohto vzoru, 10. je z rubovej strany anglické hladko, ktoré nám vytvorí túto krásnu čiaročku do toho vzoru a tým pádom vlastne máme urobenú tú prvú časť toho vzoru, to znamená, že 10. riadok je z rubovej strany hladko, anglicky, každé jedno očko. Takže poďme na to. Hádajte, ktoré nebude anglické hladko. Áno, správne, stredové. Lebo ako sme si povedali, to je jediné očko, ktoré má výnimku, ktoré sa bude totožne štrikovať v každom jednom lícovom a rubovom riadku. Tým spôsobom, ako sme si povedali, to znamená z lícovej strany anglické hladko, z rubovej obrátko. A to bude takisto aj teraz, pretože tu, ako vidíte, sme došli presne po to stredové očko a to si urobíme obrátko. Preto tu máme ten značkovač, aby sme na to nezabudli, ten si presunieme a takisto ako na tejto strane si urobíme každé jedno očko anglické hladko, vrátane toho krajového. A toto nám tvorí prvých 10 riadkov vzoru, respektíve 10 riadkov vzoru toho ažúrového s tým dierovaním, ktorý sa nám, ako môžete vidieť tuto na šatke, ešte 2-krát po sebe opakuje. To znamená, že vlastne my tých 10 riadkov urobíme ešte jeden a druhý krát. Tak nám vlastne vzniká tá časť vzorovanej časti tej šatky. No. Pozrite na to a tuto to máme krásne. Aj v melírovej verzii toto je jednofarebná čarovná, ako sme si tiež ukázali, čiže naozaj bude pekne ukazovať v akomkoľvek materiáli vlastne ten vzor. Ja si myslím, že spokojnosť bude veľká, pretože hovorím, pri tom pletení je úžasné to, že aj tie jednoduché vzory sú naozaj efektné. No, tentokrát ja nebudem pokračovať týmito vzormi ďalej, pretože viete si to pretočiť. To je 1 až 10. riadok je toto tu a ešte to urobíte 2-krát vo vašej šatke. Ja idem pokračovať teraz už týmto vzorom a to je úplne jednoduché. Teraz si urobíme 10 riadkov anglického hladka z jednej aj z druhej strany. Toto bude naozaj také relaxové, oddychové pletenie, pretože teraz nám nasleduje, a to si naozaj veľmi jednoducho odpočítate, anglické hladko z oboch strán, nahadzujeme a ideme na to. Čiže ja už teraz robím odtiaľto ten vzor, áno, ako keby sme boli tuto, takto. Takže teraz robíme túto časť. Vám ukážem,
pretože tých 10 riadkov, ak si potrebujete, viete si pretočiť vo videjku. Takže takýmto jednoduchým spôsobom vám ukážem ešte nasledujúce 2 riadky a to bude celý zázrak tejto šatky. Veľmi, veľmi jednoduché a pritom pozrite sa maximálne efektné, keď skombinujete ešte aj farby a prechody farieb, prípadne tak, ako ja som to spravila tu, že pri tom nasledujúcom prechode vlastne som urobila túto farebnú výmenu, a kde som vlastne ešte prestriedala farby. Môžete aj takýmto spôsobom sa s tým naozaj pohrať. Ale keď máte napríklad čarovné klpko, tak tam sa vám tie farby striedajú postupne plynulo, takže okolo stredového očka samozrejme nahadzujeme, rozširujeme, pridávame. To nezabúdame. Takže teraz už robíme. Pekne nám tu aj slniečko zasvietilo. A robíme vlastne tento vzor a to si veľmi jednoduchým spôsobom odpočítate. Vôbec to nemusíte sledovať, pretože je na to taký figeľ. Hneď vám ho ukážem. Hneď ako dokončím tento riadok, nahodiť, lebo som v lícovej rade, lícovú mi smerodajne určuje stredové očko, ktoré tvorí z lícovej strany reťazku. Čiže toto už je vlastne tuto schovaný riadok, ako keby, lebo tam sa nám to vlastne pekne to vrúbkovanie tak vlieva do seba. A toto si odpočítate, pozrite ako jednoducho, že koľko riadkov tu ešte urobíte. Pozrite na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To znamená, vrátane tohto 10. mám 10 z rubovej strany. Keď prídem po lícovú stranu a budem tu mať 10 týchto vrúbikov, tak idem opakovať znova túto vzorku s touto ažúrovou časťou dierkovanou, takže tým pádom vlastne si takto veľmi jednoducho viem odpočítavať tie riadky. 10 opakujem dvakrát, tých prvých 10 riadkov, vlastne tento vzor má 10 riadkov, dvakrát zopakujem a tuto robím anglické hladko z oboch strán, samozrejme s pridávaním v lícových radách a odpočítam si to týmto jednoduchým spôsobom a takto pokračujem, pokiaľ mi vyjde vlna alebo pokiaľ chcem veľkosť šatky. Tu osobne, pozrite sa, napríklad tu som zmenila zase a mi ešte zostávala vlna, takže tu som vlastne posunula ako keby to striedanie farieb a už mi tu tretie nevychádzalo, takže tu mám to, čo som hovorila, že toto vám stačí tu aj menej očiek, lebo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de facto vlastne riadkov, pretože ten 8 mi to, teda 7 z rubovej strany, čiže vlastne ten 8 mi to už z lícovej strany uzatvára a tam som vlastne veľmi jednoduchým spôsobom, to si ešte môžeme ukázať, aby sme videli, ako sa bude uzatvárať, pretože presne v lícovom riadku, ja vám to síce ukážem na rubovej strane, iba spletaním dvoch očiek týmto spôsobom budete vlastne postupovať. Vy to každopádne urobte v lícovej rade kvôli rozširovaniu a tým nahodeným očkám. Čiže 2 spletiem a opäť 2 spletiem očka, toto očko vrátim naspäť, 2 spletiem, vrátim naspäť a takýmto spôsobom vlastne sa mi tu vytvára to krásne reťazkovanie na tom kraji. Čiže takto nádherne to ukáže. A naozaj nie je potrebné ani blokovať tú šatku, lebo vidíte, nevlní sa ten okraj s týmto vrúbkovaním a nám to tu pekne vlastne drží. Táto šatka je naozaj skvelá, veľká, úžasne hrejivá, teplá, na zimu bude absolútne geniálna, takže každopádne Valetwool vám odporúčam, ale nech použijete akýkoľvek materiál. Ja si myslím, že tie šatky budú nádherné. Pod videjkom si nájdete informácie a inštrukcie ohľadne našej Colorful Made olympiády. Nezabudnite na to, posielajte fotky, môžete vyhrať ceny, ktoré sú tam uvedené. Teším sa na vaše fotky a vidíme sa v niektorom nasledujúcom videjku.